zápas to bol veľmi bojovný, očakávali sme vyrovnaný súboj, Vranov je veľmi húževnaté mužstvo a vedeli sme o tom. Snažili sme sa zachytiť úvod, ktorý sme vedeli, že bude veľmi dôležitý, čo sa nám aj vydarilo, dali sme prvý kontaktný gól. Potom žiaľ sme inkasovali, v druhej tretine bola tá hra taká kostrbatá z obidvoch strán a do tretej tretiny sme si teda povedali, že musíme to zlomiť, čo sa podarilo našťastie pred koncom zápasu a sme za to veľmi radi. Oproti včerajšku sme určite zlepšili už nástup do toho zápasu, kde sme žili od začiatku, od rozcvičky, už v šatni a vybehli sme na supera, začali sme dobre, no nedarilo sa nám v koncovke, takže nám chýba lepšia efektivita, aj keď máme dobrý herný prejav, ale nedarí sa v tej koncovke a verím, že do ďalších zápasov to pôjde určite lepšie. Zlepšíme efektivitu a dokážeme zbierať body aj s takými supermi, ako je Nitra alebo Ružinov. A dôvodom dnešnej prehry boli možno naše vylúčenia a maličkosti, ktoré rozhodli tento zápas. Super na konci využil, by som nepovedal, že break, ale využil jednu strelu, z ktorej dokázal dať gól za celú tretinu a my sme to potom už nevedeli dotiahnuť naspäť a vyrovnať na 3-3. Celý zápas sme v podstate iba doťahovali a nevedeli sme sa chytiť toho vedenia.